s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva Tebe, Pane. Ježiš vzal so sebou Petra, Jakuba a Jána a len ich vyviedol na vysoký vrch do samoty. Tam sa pred nimi premenil. Jeho odev zažiaril a bol taký biely, že by ho nejaký bielič na svete tak nevybielil. A zjavil sa im Eliáš s Mojžišom a rozprávali sa s Ježišom. Vtedy Peter povedal Ježišovi: Rabi, dobre je nám tu. Urobme 3 stánky, jeden tebe, jeden Mojžišovi a jeden Eliášovi. Lebo nevedel, čo povedať. Takí boli preľaknutí. Tu sa utvoril oblak a zahalil ich. A z oblaku zaznel hlas: Toto je môj milovaný syn, počúvajte ho. A sotva sa rozhliadli, nevideli pri sebe nikoho, iba Ježiša. Keď zostupovali z vrchu, prikázali, aby o tom, čo videli, nehovorili nikomu, kým Syn človeka nevstane z mŕtvych. Oni si toto slovo zapamätali a jeden druhého sa vypytovali, čo znamená vstať z mŕtvych. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Bratia a sestry, milí priatelia, bolo to minulý víkend, kým Američania a mnohé iné krajiny, najmä verejnosť, ktorá ľúbi filmy a televíziu, sledovali v televíziách udeľovanie Oscarov. Obyvatelia sýrskeho mesta Mosul sledovali požiar, asi nie veľmi s radosťou, mestskej knižnice. V meste okupovanom hnutím Islamský štát extrémisti rozbíjali aj sochy umiestnené v miestnom múzeu. Vypálili aj divadlo a kresťanom zakázali používať kostol Panny Márie. Na videu, ktoré ako propagandu zverejnil Islamský štát, jeden z jeho členov hovorí. Za ním boli tie rozbité sochy, hovorí: Tieto trosky za mnou sú modly a sochy, ku ktorým sa ľudia v minulosti modlili, namiesto toho, aby sa modlili k Allahovi. Keď prorok Mohamed prišiel do Meky, ničil dôžikov holými rukami. Náš prorok nám prikázal zvrhnúť modly a zničiť ich. Jeho spoločníci to robili, keď dobili nejakú zem. A pokračuje: Ak Allah prikazuje modly zničiť, je to pre nás ľahké. A urobíme to, aj keď to má hodnotu miliónov dolárov. Správa o tomto bežala aj piatok večer na STV v súvislosti s tým, že UNESCO kvôli tomu robilo nejaké opatrenia na úrovni OSN. No a keď som uvažoval piatok večer o týchto veciach, tak som si otvoril lekcionár s dnešnými čítaniami. No a čítam o Abrahámovi. Abrahám je otec viery. Otec viery nielen pre nás kresťanov, ale aj pre Židov a pre moslimov. Tak toho uznávajú. Či Boh od Abraháma tiež žiadal niečo takto ľahké? Nie. Boh
Boh od neho nežiadal nič ľahké. Boh ho skúšal. A ťažko ho skúšal. Žiadal od neho jeho syna. Nie zabíjanie cudzích. Daj mi to, čo máš najcennejšie. Čo si toho čakal, z čoho sa tešíš, čo je svetlo tvojho života. A Abraham, napriek obrovskému vnútornému zápasu a bolesti, je ochotný. Odpoveď Božia je takisto veľkorysá, pretože si toto urobil, na seba samého prisahám, požehnám ťa, rozmnožím tvoje potomstvo ako hviezdy na nebi. A v tvojom potomstve budú požehnané všetky národy zeme. To Abrahamovo potomstvo naozaj, alebo to jeho požehnanie cítime a sme v ňom aj my požehnaní. Dnes sme vo Farskom kostole pri svätej Omši o 7:30 predstavovali 5 katechumenov, ktorí sa chcú stať kresťanmi a budú na veľkonočnú vigíliu pokrstení. Dostali aj do rúk vyznanie viery oficiálne, apoštolské, ktoré sa modlívame pri svätej Omši. Myslím, že aj pre nich, ale aj pre nás, ktorí sa tu schádzame pravidelne, je jasné, že to je iná viera, než tá, o ktorej hovoril spomínaný islamista z Mosulu. Že sa chceme hlásiť k viere Abraháma. K viere, ktorá sa nežije na úkor iných, ale naopak, ktorá učí milovať iných. Ba dokonca Pán Ježiš hovorí, milujte aj svojich nepriateľov. Mimochodom, spomínané mesto Mosul stojí na mieste, kde stálo staroveké Ninive. My sme Ninive, pamätáte, čítali pred 4 týždňami, 1. februára, z knihy proroka Jonáša. Aj som vám dal záujem, ale si ste ju nesplnili, aby ste si knihu prečítali. Mimochodom, veľmi krátka kniha. V úvozovkách kniha má 4 strany v našom slovenskom vydaní Svätého písma. Kniha ukazuje, že Bohu na tom meste záležalo. Pritom v tom čase to mesto nebolo židovské, nebola tam viera v jedného Boha. A Boh tam posiela svojho proroka. Keď sa ten zhostí, že pohania sa obracajú a že Boh ich netrestá, tak Boh mu hovorí, a ja sa chcem zmilovať nad svojimi deťmi. To sú moje deti, to sú ľudia. Kniha vznikla v čase po babylonskom zajatí, keď bola taká prezdôraznená národná hrdosť, aj náboženská exkluzivita Židov. Vtedy ako protiprúd práve Boh inšpiruje autora knihy proroka Jonáša, aby na tomto príbehu o pohánskom meste ukázal, že aj to sú Božie deti. Skúste si to prečítať, mimochodom máme pôst, dajme si pôstne predsavzatie knihu proroka Jonáša. Naozaj je veľmi zaujímavá. To bolo pred 4 týždňami sme čítali. Pred 5 týždňami sme trochu opomenuli v liturgii, že bola nedeľa sviatok obrátenia svätého Pavla. Ako sa Pavol obrátil? Však on bol veriaci aj predtým. V čom sa obrátil? Bol horlivý. Horlivý za tradície otcov, za svoju vieru. A v tej horlivosti za vieru išiel do Damasku, aby tam zajal a súdil kresťanov obrátených zo židovstva. A na tej ceste ho Kristus oslovuje a on sa obracia. Ako sa obracia? On sa stáva tým, ktorý je prenasledovaný. On si uvedomuje, že viera nie je o tom, že ja iných prinútim
ísť podľa svojich predstav o Bohu. Viera je o tom, že ja seba spracúvávam, so sebou bojujem, so svojimi slabostami, problémami, vášňami, zlyhaniami, hriechmi. Nie s cudzími. A v takomto smere Pavol naozaj úplne obracia svoj pohľad. Áno, viera je o násilí, ako hovorí, že násilníci sa zmocňujú Božieho kráľovstva, ale niektorí robia násilie na druhých, ale na sebe. Toto bolo Pavlovom obrátenie. A myslím, že tomuto sa chceme hlásiť. Mali by sme sa hlásiť, hovorí Mário, lebo žiaľ, myslím si, že mnohí kresťania sa k tomu nehlásia. Neprešli Pavlovou cestou obrátenia. Riešia iných. A tak by sme aj im mali dnes povedať, že skúste sa obrátiť. A to slovo im nie je dobré, však? Nám to treba povedať. No každý máme problém sám v sebe riešiť iných. A nepozerať na seba. Ale tá Abrahámová a Pavlova viera je o tom. Je to medzi mnou a Bohom a je o premáhaní seba samého. Tak skúsme práve v pôstnom období posilňovať alebo usmerňovať alebo rásť práve v takejto viere, u ktorej nás dnes Abraham vyzýva. Amen. Dnes po detskej svätej omši je v kostole organizačné stretnutie rodičov prvopríjmajúcich detí. Popoludní o 14:30 bude v kostole pobožnosť na prvú nedeľu v mesiaci, stretnutie ružencového bratstva a požehnanie devocionálií. Klub priateľov misie má stretnutie v útorok o 17:15 na fare. V stredu a piatok o 15:45 sa budeme v kostole farskom modliť krížovú cestu. V týždni budeme mať prvý piatok v mesiaci spovednú službu. V kostole zvyšujeme ako zvyčajne pred večernou svetovou omšou. Teda v pondelok a stredu spovedáme od 3:00, dvaja, vo štvrtok takisto od 3:00, ale už traja, a v piatok všetci traja od 2:00, od 14:00 hodiny. Chorými slúžime sviatosti u nich doma vo štvrtok a piatok do poludnia. Pre štvrtkovú adoráciu od 15:00 hodiny odporúčame modlitby za mier na Ukrajine. V piatok začína adorácia o 2:00, prosíme o modlitby za prievidské ženy. V sobotu po večernej svätej omši zhruba o 17:15 budú v kostole modlitby za rodiny. Okrem financií stále môžete pomôcť charite darovaním odevov a obuvy, ktoré môžete v pracovné dni predpoludním doniesť do sídla Charity na Košovskej ceste 19. Taktiež varením a vydávaním stravy v nedeľu, nie jej financovaním. Hlásiť sa môžete u riaditeľa Charity pána Milana Petráša. Po uzávierke oznamom ešte prišla správa, zobral kňaz, ktorý žil v Prievidzi na dôchodku, na Zápotôčkoch, dôstojný pán Juraj Blaško, bude za ňou slúžiť svätú omšu na Zápotôčkoch v útorok večer o 18:00 a pochovaný bude v stredu po 10:00 do poludnia v Topolčanoch v Rodisku. To je všetko. Prajem vám, aby ste počas pôstneho, aby sme počas pôstneho obdobia rástli vo viere Abraháma a vo viere svätého Pavla. Príjmite zákončné požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka.